Robko, dneska dáme multiplayer so Samkom D. Tu si. Čau. Dík, jakú má hlavu zas. Prečo to mám? No hurá, konečne. A dneska si asi postavíme nejaký dom, ale budeme niečo robiť. Prvýkrát natáčaš hru. Ne, tedy som natáčal Agario. No. Ne, neuteď mi, kde si? Preboha, tuto. No, ideme dneska si postavať dom. No, tam. Poď za Ja mnou. som ťa stratil. Už ťa vidím. Ideš? No. Poď. Potom daj do popisku môj kanál, dobre? Tu? No. Ja ťa prenasledujem, nemusíš sa otáčať. Budeš počuť capky tak. Tak to som ja. Je to ako život. Počkaj, ja si dám speed, lebo toto si rýchly jak strela. Dík, jak ideš rýchlo, hej. Ja si? Aha, tu si. Dal som si speed 2 na minútu a pol. Dobre, tak nejak tu, niekde, pod Dík. No, jaké bude farby? Takže ja vyberiem tento potion, si nevšimajte. Čo by? Potiskaj ma ako bylo. Blíži sa noc. Musíme sa vystať. Daj si postel, ty, ale ne... Ja to ma nenapadlo. You can only click that. Tak, máš rozklad postel. Ne, nebudem spať pri tebe. To je moja postel. Ja mám takú len... už ležím. Ty čo robíš? Sorka. Spíš. Ja viem, pani, jak to mu dal. Toto video trvá ešte len 2:14. To je... 14 minút? Ne, 2:14, vidíš. Ukáž. 2:20. Aha, len 2 minúty. No, takže tu môžeme stávať, dobre? Dobre. No, Počkaj. Keby ste chceli vedieť už hneď teraz, koľko mám odberateľ, tak mám vyplatené. Počkaj, stoj, hýbaj na zem, prosím. To robíš. Tak, počkaj, poď tam. Čo? Ja mám nápad. Ty si sa teleportol. Ty. Ups. Tak, preč. Ty. Toto vidíte, je to drevo. Ideme inde? Prenásleduj. Niečo Padol mi server. Tak, prepáčte. Tvoríš ten prázdny? Tak, počkajte, toto strihne. Takže sme späť a Samko tu je, vidíte, jak... Počkaj, netočaj. Vidíte, jak má okuliare. Nehýbeme sa, takže to znamená, že má to odpojiť. Zase odpojí, takže... Ja sa to postavám trochu, ale jak bude dlhý, potom bude... OK. Toto by Na budúce s tebou vidie... To je ako dobre, môže to byť. Tak, dávam play a... Tak toto má stejne, keď to bude, tak zase sa vidí. Sme späť, ja Samko tu je, vidíte, ako... Ej. Časy sa odpojí, ja. Tak túto si daj, dobre? Dobre. Jak to tak veľký zblázniš? To budeme stavať rok. Ježiš. Jo. Debil, čo robíš? Čo, môžem aj ja stavať? Počkaj, toto je jedno blok, ja. Takto. Dobre. Dúfam, že to tak mám.
toto jedno zmenším. Haló? Dámy a páni! Tak toto budeme mať ako keby rýchlejšie. Ne, na čo si tam dal dvere? Dáme iná dvere, ty tu. Tuto. Ne. Ja hovorím, že ne. Tak dobre. Šéfe. Ináč gratulujem ti, neviem koľko odberateľov, ale máš vyše 10, tak to ti gratulujem. No, ty máš vyše 100. Vyše 179. A ja chcem mať 170. Záli. Žárliš? Takže a takto ako to zatiaľ je. Ja vám strihnem, keď bude toto a potom si spoločne spravíme strechu. Tak zatiaľ, čaute. Dámy a páni, blíži sa noc a tak to ešte tu máme ukano. Tak teraz nebude strih, lebo je to veľa strihov. Takže ty natáčaš znova? Teda, že si vypostrih? OK. Takže takto máme prvú stenu vyplnenú. To nevadí, že budeš mať dlhé video, či? Nevadí. Teraz to má 6 niečo minút. Len? A 59, 7 minút. Len. Takže a teraz stávame tak, prosím. Dúfam, že si môj kanál pamätáš, ako sa volá. Pukaj, Samko, ti ja neviem. Nemáš tam Samko. Minetrák, pukaj, zmenil názov kanála. Nie. Ale ty mi vytvoríš teraz, lebo teraz otváram video. Ale na tablete nemám. To je nový tablet, víš? To som dostal na Vianoce. Dámy a páni, prepáčte, že to tak dlho trvá. Je to lepšie. Hodne? No, lebo to bude rýchlejšie potom. No. Ja tiež stávam rýchlo. Ja preto tak pomalšie, aby som stala tak pekne. Ty si ju. Ona predbehne. Čo si myslíš? Troška porobím. Počkaj. Len tak, čo sa nám vyčkú. Prepáčte, že není vidieť Samka, lebo teraz ja nejako takto stávam. To nevadí. Dúfam, že budú rádi. Najdlhšie video trvá 2 hodiny a 8 minút. To je čo, aj Minecraft? No, to s mojim bratrancom a tu som. Mám to! No. Dámy a páni, ja som to dal! Rip. I'm rip. Ideme sem. Toto je megadom. Ámo, toto je megadom. Toto by si mohol strihnúť, lebo to bude trvať potom 15 minút, ale zbytočne to bude dlhé. Dámy a páni, nepočúvajte ho. Takto. Tak, bude strih, takže strih. Takže už to máme a pozrite, jak je Samko vysí. Čau. Toto má... Ne, Samko. Tak a ja to spravím. Vieš o tom, že pridali polárne medvede?
Pozeraj. Poď ku mne. Pozeraj, pridali polárne medvede. Poď do domu. Polárne medvedíky. To tak ďaleko nedostreli. No, radšej tam vyleď. Pozri sa, polárne medvede. Tak, si tam dal. Ja viem, veď som ti ukázal, že ich pridali. Tak, dek. Debil. Prehľadávaš tu do tých Ale ľudí. však, dámy a páni, my sa ideme vyspať, ja asi tak strihnem, tak zatiaľ čus. Takže ľudia, sme späť a my sme sa vyspali. Ty, čo si tam to? Hej. A ideme strechu spravím ja. Hej, pukaj tady. Roman Channel. Uvidí, jak to robí. No. To by sme potom mali v druhom diele, nie? Čo, strechu? No. Zatiaľ máme takto a v druhom diele dáme strechu. Tak, toto mi mohlo byť všetko, lebo trvá to už 11:33. No, to by mohlo byť všetko. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám nepáčilo, tak si naserte. A ja sa s týmto videom lúčim, Opovážte dať dislike, lebo ja vám dám Tak dislike. čaute.